zakladateľ Flexity. V tejto epizóde sa budeme rozprávať o aromaterapii, účinkoch esenciálnych olejov na telo a psychiku a o tom, čo ste nevedeli o slovenskej značke Pura Produkt. Mojím dnešným hosťom je Jana Drobná. Vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. S Janou sa poznáme od začiatkov a nám sa hneď zapáčila myšlienka ponúkať u nás vo Flexity kvalitné veci, tieto olejčeky, ktoré sú vyrábané na Slovensku. Značka Pura začala pred 4 rokmi podobne ako Flexity. Jan, povedz nám teda, aká bola tvoja cesta k aromaterapii a tá myšlienka za založením vlastnej značky? Presne ako hovoríš, firma Pura Product je na trhu 4 roky, veľmi podobne ako Flexity. Tie začiatky boli avšak oveľa dlhšie. V podstate prvá idea o tejto značke bola v roku 2016. V tom čase som žila v Španielsku a v podstate tam prišiel taký nápad. Vtedy sme to plánovali ako keby na španielský trh, pretože bolo tam veľmi veľa bioobchodov, takých tých ekologických, so zdravou výživou. Ale ja som mala v Španielsku problém nakúpiť napríklad takéto oleje s tým, že som ich dlhodobo používala. Takže tam prišla takáto prvá idea vytvorenia si ako keby svojej vlastnej značky. Taktiež Španielsko je jedným z hlavných producentov citrusových esenciálnych olejov. A keďže sa vždy snažíme esenciálne oleje hľadať u distribútorov a producentov, ktorí sú najbližšie k našej krajine, tak Španielsko sa teda stalo jedným z hlavných producentov pre nás, pre citrón, pre grapefruit, pre mandarinku, pre pomaranč. A už tam sa vlastne budovali prvé kontakty s našimi dodávateľmi. Tým, že sme boli lokálne v Španielsku, vedeli sme ísť pozrieť daných producentov a takto sme sa vlastne dostali ku kontaktom prvých citrusov. K aromaterapii som sa ja osobne dostala v podstate od nejakého svojho útleho detstva, keď moja mama ma natierala fakt všeličím a vždy to bolo veľmi prírodné a vždy sa snažila ten problém riešiť takto. Čiže tam sa tak budovali nejaké prvé základy. A samozrejme ako typický puberťák, ktorý sa nebude takýmito vecami natierať a nebude takéto veci riešiť, tak ma potom vlastne sila týchto prírodných záležitostí oslovila, keď som mala vlastne zranenie, keď som si nohu obliela horiacim olejom a tá jazva, alebo to, čo tam zostalo, tak tam nezostalo, bolo to úplne v poriadku a bolo to vlastne po aplikácii levandule. A teda musím povedať, že sa to zahojilo veľmi pekne aj skrz to, že to bol v podstate horiaci olej a boli to veľmi, veľmi nepekné rany. Takže toto bolo v roku 2007, čiže od tohto roku som sa nejakým spôsobom snažila aj svoje nejaké zdravotné problémy alebo nejaké neduhy riešiť vlastne esenciálnymi olejmi. V tej dobe bolo veľmi okresaná táto ponuka a myslím, že bola jedna švajčiarska značka, ktorá funguje aj doteraz a majú veľmi dobré prírodné produkty, tak mali aj esenciálne oleje. Ale nebolo ich veľa. Proste tá ich ponuka je naozaj, teraz neviem, akú majú ponuku momentálne, ale tá ich ponuka v tej dobe bola možno naozaj také tie základné olejčeky, že ich bolo možno 7-8. Ale používala som aktívne všetky a najčastejšie to bolo teda tea tree olej alebo levandula. Takže toto sú také tie začiatky a aj prečo sme vlastne nejakým spôsobom založili Puru. Bolo to kvôli tomu, že tá ponuka mi nedostačovala a teda k tej idei toho Španielska a tých citrusov zrazu proste prišli iné oleje, iné nápady a preto vlastne veľa ľudí ani nevie, tá Pura je zo španielského slova a vlastne Pura znamená čistá, takže je to také celé prepojenie toho celého nášho príbehu, že vlastne kde sa to začalo a prečo to je teda. Veľmi zaujímavé. A práve Španielsko, tie vzťahy s tými dodávateľmi, teda producentami,
sú také zaujímavé, že aj pre nás viem, že to bolo zo začiatku neúplne jednoduché sa práve na nich nakontaktovať a teda skús možno povedať viac, že aké to bolo, že ty si vlastne zavolala, zaklopala na dvere výrobcovi, že ahojte, že chcem si pozrieť výrobu alebo viete nám dať v podstate tie olejčeky, že a aké to bolo? Boli ochotní s tebou takto komunikovať, že by si chcela v podstate od nich ako dostávať priamo čisté tie oleje a robiť si niečo samé? Určite. Ono, je to také, že my sme v podstate si spravili týždňový výlet. Obvolali sme producentov s tým, že tam nám veľmi pomohlo, že sme vedeli komunikovať ako tak v španielskom jazyku. Tam to bolo také dosť vtipné, že v angličtine to bolo s nimi niekedy dosť náročné. Čiže k týmto citrusom sme si spravili túto cestu, že obvolali sme teda pár dodávateľov, naplánovali sme vlastne tú našu cestu, my sme vtedy bývali úplne na spodku vlastne Španielska v Andalúzii a urobili sme si teda taký trip, že sme vlastne spravili aj spoznavačku a takú pracovnú cestu, vtedy to bolo také skôr, že také zo záujmu, také hobby, že poďme to preskúmať, poďme sa pozrieť, ako to naozaj je čiže toto bolo také veľmi milé a v podstate ukážu ti výrobu, ukážu ti certifikáty, ukážu ti vzorky, následne ty si ich zoberieš, dajú ti k tomu dokumenty, ty si to následne vieš vlastne na základe tých dokumentov okontrolovať, vieš si pozrieť, či sú certifikáty práve, vieš si spraviť znova chemickú analýzu na základe tej a porovnať si to, že či to je všetko v poriadku. Takže takto sme začínali vlastne s týmito španielskými dodávateľmi, čo bolo veľmi príjemné. Avšak nájsť napríklad všetkých dodávateľov na tie esenciálne oleje, ktoré máme, trvalo okolo 2 rokov. Čiže preto my tak akože tým, že sme rodinná firma a nechceme za každú cenu tlačiť šírku portfólia na úkor kvality, tak dávame si naozaj na tom záležať. A tieto oleje, ktoré máme momentálne v ponuke, tak teda, ako som povedala, to trvalo fakt, že 2 roky, ale teda môžeme sa za ne zaručiť. Čiže že to bol aj ten taká tá naša nejaká hlavná vízia, že proste nechceme predávať, nechceme mať proste široké portfólio na úkor toho, že by sme nestali za tým, alebo neboli by sme s tým nespokojní. Takže bolo to a naozaj sme sa za tie 2 roky toho hľadania sme sa stretli so všeličím. Stretli sme sa... Čo ťa šokovalo? Napríklad vymyslené certifikáty. Vlastne my, aj keď máme nejakého nového dodávateľa, tak vždy potrebuješ mať certifikát tretej strany. Vždy potrebuješ mať v podstate certifikát inej organizácie, inej firmy, ktorá ti to nezávisle spraví. Nie sú to vlastne ich interné nejaké testy. Takže... To je nejaká jedna spoločnosť, čo robí pre všetky? Je ich viacej. Auditujú vlastne firmy. A ty vlastne na základe toho čísla, ktoré ti dá ten dodávateľ alebo ten producent, si vieš zavolať alebo vieš sa nakontaktovať na tú danú firmu, ktorá vlastne tieto nezávislé certifikáty robí. A veľakrát boli proste sfalšované. Veľakrát boli vyfotoshopované proste. Hej, čiže stretli sme sa naozaj so všeličím. Nám sa premlelo nespočetné množstvo vzoriek a či už sme to testovali aj my akože senzoricky a vôňou, tak naozaj proste niektoré boli veľmi zvláštne. Čiže fakt treba si tých dodávateľov hľadať veľmi dôkladne. Tu môžem potvrdiť z také laické skúsenosti, že tiež keď som prvýkrát otvoril tie olejčeky, tak to bolo také, že wow. Ako keby som tam necítil nič také nejaké syntetické, alebo nič také ako keby že dorobené alebo privlnené, že naozaj ako keby tú čistú podstatu práve tej byliny alebo v podstate toho citrusu. To môžem potvrdiť, že akože z takého laického úplne testu sa to aj nám potvrdilo. Čiže asi sa nedalo cestovať do všetkých tých krajín, predpokladám vlastne tá cesta certifikátu bola práve možnosť, ako si naozaj potvrdiť, že toto je ono, toto je práve košer a s vami môžeme ísť v podstate do tej výroby. A keď môžeš povedať, že koľko máte dokopy vlastne tých distribútorov alebo respektíve producentov? Vieš čo, dokopy, máme 23 produktov,
tak tých distribútorov ešte môže byť okolo 16, 15, záleží aj od ponuky. Niektoré oleje po nich nie je až taký dopyt, čiže sú stiahnuté z predaja. Napríklad teraz sme mali, akurát sme sa pred chvíľkou o tom rozprávali, mali sme problémy s grapefruitom teraz, ako ako prišla korona, tak vlastne my sme sa rozhodli mať napríklad tieto citrusy naozaj, ako som ti pravila na začiatku, že z Európy. Sú aj samozrejme iní producenti citrusov a sú producenti napríklad tohto grapefruitu, veľký producent je v USA v Kalifornii, ale musím povedať, že naši zákazníci boli veľmi spokojní s našim grapefruitom, aj keď ho porovnali s inými značkami, tak nám sami vlastne písali veľmi dobré spätné väzby na to, že má veľmi, veľmi dobrú, jemnejšiu aj chuť, aj vôňu a že im vyhovuje viacej. Čiže toto je aj jeden z dôvodov. Teraz sme mali napríklad v polikorone výpadok naozaj skoro 3/4 roka a bol to práve španielský grapefruit, ale teda konečne už je zase v ponuke a veľmi sa z toho tešíme. Že to dáva zmysel, že nemusí ten olej cestovať cez pol planéty, že naozaj si spraviť tú námahu a nájsť to najlepšie, čo je vlastne najbližšie k nám, aby vlastne sa aj transport, preto napríklad ten grab je od konkurencie o niečo lacnejší, pretože nemusí veľakrát cestovať z druhej strany zemegule a vlastne všetko toto sa tam zarátava, takže. A zároveň máš odskúšané, že je kvalitný a môžeš si za neho zaručiť, keďže si porovnávala aj ostatné. To je super prístup. A z týchto vlastne hľadaní výrobcov, kedy prišiel taký ten moment, že takéto wow, že ideme teraz založiť tú značku, že taký ten zlomový bod možno, že napríklad to Španielsko ťa už tak úplne presvedčilo, že idete do toho? My sme sa vlastne zo Španielska vrátili na prelome roku 2016-2017 a vlastne vtedy sme aj toto nejakým spôsobom začali riešiť. Akože zo začiatku to bolo naozaj, mali sme pár produktov, väčšinou sme to teda tak skúšali medzi našimi známymi a bol naozaj na to veľmi dobrý ohlas. To bolo akurát v období Vianoc, že teda naši známi sa z toho tak tešili a bolo to veľmi príjemné, že zrazu ti niekto povedal, že super, že sa, a hlavne keď aj obdarovali, že sa to vlastne páčilo tým obdarovaným, tak to bol taký pre nás taký budič, že a ideme teda do toho, že naozaj je potom dopyt a tá ponuka tej kvality za výhodnú cenu, naozaj, že proste to není to MLM-ko, že naozaj proste prídeš na e-shop, nikto ťa nikdy nenúti niečo nakupovať a podobné záležitosti. Čiže toto bol pre nás taká... To spokojnosť, keď si videla v ľuďoch, že funguje to, že vlastne priniesla si niečo, čo ľuďom dá nejakú hodnotu a dosť dobrý pocit. A postupne naozaj začínali sme zo začiatku, myslím, že s 12 produktami. A vlastne vy ste ich tiež potom už od začiatku aj začali rovno predávať a tiež som bola úplne nadšená z toho, že som videla, že tie objednávky od vás chodia a že aj tá spätná väzba je fakt, že výborná a že vlastne môžeme pracovať na ďalších produktoch, na ďalších olejov a takto. No. Áno, za nás tiež môžem povedať do Flexity, že si našli trvalé miesto práve olejčiky od vás. A vždy boli vlastne veľmi, veľmi pozitívne reakcie. Myslím, asi si nepamätám, že by bola nejaká reakcia, že by niekomu to nevoňalo, alebo nejaká, alebo by mal nejakú, neviem, reakciu, alebo niečo nepríjemné, že by zažil. Čiže preto sme v podstate naozaj to aj my čím ďalej tým viac ľuďom odporúčali. Sami sme videli v podstate, že oni sú s tým spokojní a radi sme to aj naďalej odporúčali ďalej a dostali sme takú tú príjemnú spätnú väzbu, čo sa veľmi tešíme. Takže ideme ďalej a máme aj veľkú radu, že to vlastne stále rozširujete a vlastne my môžeme tým pádom ponúkať ďalšie. A predpokladám, že teda, ak som ťa počúval, nie je to úplne jednoduché teda zohnať všetky certifikáty, nájsť, porovnať, že naozaj si to bol dosť dlhý proces a tešíme sa teda, že sme mohli byť aj u zrodu značky. A my sme boli tiež u vašeho zrodu, takže je to také... Tak spoločne v tom ideme. Dobre, poďme sa presunúť vlastne k tomu. Ty si spomínala tvoju osobnú skúsenosť so zranením a s tým, že sa liečila práve levandulou. Predpokladám, že toto je taká celkom možno častá vec.
ktorá sa ľuďom stáva. A vieš vlastne povedať, že aké sú tvoje nejaké ďalšie skúsenosti, keď si študovala tú aromaterapiu, že ako to vlastne funguje? Že ty si teda to nejako od svojej maminy vedela a ona to aplikovala a teraz keď si sa ty k tomu dostala už vlastne viac sa v tom pohybuješ, skús povedať, že aká je tvoja tá skúsenosť, že aké je to kúzlo, alebo teda čo je za tým, že to funguje na tej fyzickej úrovni ale aj na tej psychickej úrovni? Tak úplne akože v skratke je to veľmi jednoduché v podstate. Tá aromaterapia je nejakým spôsobom terapia esenciálnymi olejmi alebo esenciami z daných rastlín. Je to niečo ako keď proste v minulosti sa liečili ľudia bylinkami alebo liečili sa čajmi. Čo je výhoda tohto, tak sú naozaj veľmi koncentrované. No a poznáme také ako keby 3 hlavné oblasti, ako môžeme vlastne využívať esenciálne oleje. A to je v podstate inhalácia, je to vonkajšie použitie a vnútorné použitie. Čo sa týka tej inhalácie, tak vlastne týmto spôsobom, keď človek inhaluje daný esenciálny olej, tak cez v podstate čuchové receptory, ktoré zachytávajú ten daný esenciálny olej v podstate na sliznicách nosu, posielajú impulzy cez mozog a ten následne ovláda dané centra, kde má účinky vlastne ten daný esenciálny olej. Čiže takto to vieme využívať touto inhaláciou. Buď to vieme priamou inhaláciou využívať pri takých tých akútnejších záležitostiach, keď máme napríklad upchatý nos, alebo máme zapálené dutiny, alebo proste potrebujeme nejakým spôsobom dostať pri respiračných ochoreniach hlbšie ten olej napríklad do plúc, tak vieme vlastne takto priamou inhaláciou z dlaní a hlbokými nádychmi cez nos dostať to takto do tela. Potom je taká tá inhalácia akože počas dňa, je to napríklad na zlepšenie nálady, na prečistenie ovzdušia, pretože veľa esenciálnych olejov má aj antivirálne vlastnosti, ktoré sú v podstate štúdiami a rôznymi výskummi dokázané. Čo sa ináč my aj snažíme na webe mať, tak vždy k danému esenciálnemu oleju na spodku stránky máme vždy vedecké štúdie, ktoré sú nie naše síce, ale to je dobré, lebo sú to vlastne zase výskumy tretích strán a sú to celosvetové výskumy, takže sú naozaj veľmi obširné, takže tam si človek tiež môže veľmi veľa vecí dohľadať. Takže toto bola tá inhalácia. Potom máme vonkajšie použitie. V podstate... Na pokožku zrejme myslíš... Tak si vlastne ty. Máme toto vonkajšie použitie a tam vlastne esenciálne oleje fungujú tak, že nám priamo cez pokožku penetrujú do krvného obehu a vlastne veľa ľudí si myslí, že keď si natrie ten esenciálny olej zvonka, tak ho neovplyvňuje ako keby znútra. To nie je pravda, lebo naozaj on sa dostáva do toho krvného obehu a vlastne potom tak následne ovplyvňuje ostatné činnosti v tele. Takže tam treba napríklad dávať vo veľa prípadoch aj pozor na to, ktoré esenciálne oleje napríklad sa nepoužívajú. Hej? Že niektoré esenciálne oleje sa neodporúčajú napríklad ľuďom s epilepsiou vôbec ani inhalovať, ani natierať. Sú to napríklad eukalyptus. Alebo ľudia s vysokým krvným tlakom by sa mali vyhýbať napríklad rozmarínu. Takže naozaj tam si treba potom aj naštudovať, že čo si natrieť alebo čo inhalovať. Čiže pri tomto vonkajšom použití, potom druhá vec je veľmi dôležitá ešte, že pri vonkajšom použití teda treba vždy esenciálne oleje riediť. Riedia sa v podstate v nosnom oleji. Veľa ľudí si myslí, že nosný olej je nejaký špeciálny olej do nosa, ale nosný olej je vlastne olej nosič. V podstate je to rastlinný olej, je to dajme tomu mandlový olej, alebo je to olivový olej, alebo kokosový olej, proste hociaký olej, aký máte doma a vyhovuje vašemu typu pokožky. Čiže treba ho vždy riediť. Keď je na pokožku, hej. Treba v podstate si spraviť pred použitím nového oleja, si treba vždy spraviť taký ten test, či nebudeme mať alergickú reakciu na daný typ esenciálneho oleja.
Takže takto. A potom máme vnútorné použitie, ktoré my odporúčame v podstate až po konzultácii s aromaterapeutom alebo proste s lekárnikom alebo naozaj niekým, kto sa tomu rozumie, pretože po veľa prípadoch si vnútorným použitím v podstate vieme ako keby uškodiť. Naozaj tie oleje sú veľmi koncentrované a tiež si veľa ľudí neuvedomuje, aká silná koncentrácia to je. To sú proste 100% čisté oleje, ktoré vedia urobiť veľkú šarapatu, keď ich v podstate používame neriedené, hlavne interne. Ty myslíš, že vlastne my sme sa napili, alebo... Áno, hej. Čo sa týka napríklad, my citrusy odporúčame, že to je veľmi dobré napríklad do limonád. Tieto limonády ale by mali byť, preto vravím, že limonáda, lebo nie je to čistá voda. Pri čistej vode ti v podstate kvapka esenciálneho oleja ako keby zostane plávať na hladine a ty ho nerozriediš. Nejakým spôsobom, ty keď si v určitom momente budeš z toho džbána nalievať, tak tá kvapka ti niekde proste v tom pohári zostane a môže si potom vlastne popáliť sliznice alebo môže si naozaj podražiť pážerák, tráviaci trakt. Čiže naozaj, keď sa niekto aj rozhodne, tak to si niekedy obzvláštniť daný drink alebo limonádu. Treba to napríklad rozriediť v mede alebo v agave sirupe alebo v ždanom sirupe v nejakom základe, ktorý má, v tomto prípade je to sladký základ, ktorý v podstate naviaže tie molekuly toho oleja. Vo vode sa nám toto nepodarí, keď tu bude čistá voda. Hej. Čiže akože tie limonády sú také, že veľa ľudí to takto používa. Vidíme aj na internete, ako si v podstate ľudia kvapkajú do pohárov, napríklad na lačno každé ráno. Ale toto úplne neodporúčame. Keď sa jedná napríklad o toto interné používanie, tak treba si vždy naštudovať, že na čo to chceme používať. Väčšinou to treba používať už pri danom probléme, že netreba to len tak, že mám teraz chuť na niečo. Takže vždy si to teda treba naštudovať. Super príklad je oregano, hej. Oregano sa takto dá interne užívať, je to super na odparazitovanie, proti plesniam, antivírusové, fakt akože je to veľmi široko spektrálne prírodné antibiotikum a dá sa to užívať interne, ale treba to mať rozriedené v olivovom oleji alebo v nejakom zase rastlinnom oleji, ktorý je vhodný na vnútorné použitie. Takto si to v podstate namíšať, treba si pozrieť napríklad na našom webe máš pekne napísané, že aká koncentrácia by to mala byť. Čiže pripraviť si niečo takto do nejakej 100 ml flaštičky a potom naozaj si to každý deň dať na tú jednu lyžičku, ale už rozriedené. Čiže dá sa s tým pracovať, je to super pomôcka, naozaj keď na tebe niečo ide, tak vieš to ako keby podchytiť niečím takýmto prírodným, ale určite teda si to nemôžeš kvapnúť na lyžičku alebo priamo do hrdla, lebo napríklad to oregano by ťa že úplne spálilo. To ti poleptá pery, to ti spraví reálne popálenie na jazyku, nebudeš sa vedieť nadýchnuť, proste fakt je to, akože toto je že naozaj sila. Čo sa týka potom napríklad varenia, ja som úplne, že prvýkrát varila s esenciálnymi olejmi naozaj, že možno som mala, možno to bol tak, že 2006 rok, kedy vlastne tá jedna firma, ktorá bola na Slovensku, mala v ponuke citrónový olej a tam som prvýkrát v podstate miesto citrónovej kôry dala do receptu kvapku citrónového esenciálneho oleja a bolo to veľmi chutné, ale tiež zasa treba vedieť, že ako s tým variť, aké množstvo a napríklad pri tomto varení to zase vieš pekne použiť do toho základu, do toho olejového, keď napríklad do tej bábovky dávaš maslo alebo olej, tak to najprv rozmiešať v tom olejovom základe. No a potom vlastne s tým môžeš ďalej veriť. Čiže toto sa týka toho vnútorného používania. Nájdeme u vás aj nejaké recepty? Alebo nejaké postupy? Hej, máme. U nás na blogu v podstate bol teraz aj taký článok o varení s esenciálnymi olejmi, takže tam sú všetky takéto tipy, presne, že ako variť s nimi, aké množstva používať. Potom pri tých silnejších esenciálnych olejoch
existuje taká, že špáratková metóda sa to volá a to je naozaj pri veľmi silných esenciálnych olejoch, ktoré sú veľmi aromatické, tak to jedlo by si úplne zabil, kebyže tam dáš jednu kvapku. Proste všetko by chutilo ako ten daný olej. Čiže pri tejto špáratkovej metóde sa využíva tá technika, že si vlastne ako keby to špáratko namočíš do daného esenciálneho oleja, zamiešaš to, ochutnáš, keď je to málo, tak zase tú malú kvapku je veľmi náročné ešte rozdeliť na tie ďalšie, čiže preto sa vlastne používa takýto princíp tohto špáratka, že to vieš takto pekne zamiešať potom. Že vareňu, esenciálne oleje špáratka. Áno, esenciálne špáratka a ideš. Základné. Čiže keď sa vlastne zhrnieme, tak ste sa bavili, že dajú sa využiť inhaláciou a dýchovaním a tam teda, aj keď sú takto vaše koncentrované, môžu sa aj priamo vlastne nezriedené vdychovať. Áno, dajú sa nezriedené alebo do tých aromalám. Hej, akože úplne, že najbezpečnejšie je to dať do aromalampy. Čo sa týka inhalácie, tak akože keď si kvapneš 2-3 kvapky eukalyptu alebo mety spolu s nejakým nosným olejom do dlaní a začneš to, že si spravíš takú masku na nos, keď si predstavíš, že si spojíš dlane a priložíš si ich k nosu a takto vlastne budeš inhalovať, naozaj ti to veľmi, veľmi pekne uvoľní tie dýchacie cesty, čiže je to tiež dobré riediť, nie každý to robí, ale to treba si tiež odsledovať na sebe, ale akože my odporúčame teda a je správne riediť vlastne pri každej takéto pri každom takomto použití. Sú také dva štandardné oleje, ktoré netreba riediť, ale to tiež až po teste tej znášanlivosti. Je to levandula a tea tree olej, ktorý vieš vlastne lokálne, nie na celú pokožku. Čiže ak máš nejaký problém napríklad pri tom popálení, hneď ako sa popálí človek, tak ani by to v podstate nemal dávať pod studenú vodu, ale mal by to hneď nakvapkať na to levandulu. A to je, akože my to máme, že overené, neurobí sa ti pulsger, ak to fakt nie je nejaké popálenie 3. stupňa, alebo že zlé. Čiže toto môžeš priamo na pokožku a taktiež môžeš teda tea tree olej priamo na pokožku lokálne, keď je nejaká akné alebo vyrážka na tvári, tak veľmi, veľmi pekne to vysuší tú vyrážku a v podstate ju aj do hĺbky prelieči, ak tam teda nejaký zápal je. Čo teraz je také, že veľmi aktuálne, tak veľa ľudí má také tie nepríjemné výražky po maske, po rúšku. Toto úplne, že zaberá aj mne osobne na to, tiež veľmi, veľmi dobrá levandula a tea tree olej, že večer v podstate za 3 dní to vieš nejakým spôsobom zmanéžovať, že už to tam není, takže toto je celkom také fajn. No. Vravím tie 3 dní, aby ľudia si to nedali jedenkrát na seba, povedia nefunguje. Ako sme veľmi my v tejto zrýchlenej dobe zvyknutí, že všetko na druhý deň sa zobudíme, pozrieme do zrkadla a že už by to tam teda chceme výsledky a hneď. Čiže ako v podstate sme na to zvyknutí, tak takto aromaterapia nefunguje a preto aj našim zákazníkom vždy vravíme, že treba sa ako keby vrátiť späť k tomu, ako sme trošku sa tak uzemniť, trošku tak akože spomaliť a v podstate pri tomto liečení alebo pri týchto esenciálnych olejoch vždy treba pochopiť to, že my sme naozaj teraz zvyknutí, že boli nás hlava, dáme si Belgín, čakáme 10 minút a nejde, tak dám druhý. A pokračujem. Áno, čiže naozaj pri tých esenciálnych olejoch je to dlhšia cesta, ale ono to naozaj funguje. Akože ten, kto to má otestované, a chce žiť trošku, tak možno aj mede bez chemikálií a tak viacej prírodnejšie, že proste dajú sa tie veci riešiť aj inak, tak ja si myslím, že úplne bude s tým spokojný. Páči sa mi ten message, že aj pomocou tej aromaterapie nás to tak motivuje trochu spomaliť, viac vnímať a svoje potreby. A my sme chceli teraz všetko hneď, ale to tak nefunguje. Tak. Áno, no aj tiež niekedy, keď sa nám niečo stane, tak to možno dlhšie trvá, kým sa dostaneme do určitého štádia, tak nemôžeme očakávať, že hneď sa z toho dostaneme vlastne naspäť do toho pôvodného stavu. Presne, no. Byť taký trpezlivejší sám so sebou. Určite, to sa mi veľmi páči. No a bavili sme sa teraz o jednotlivých olejoch, ste hovorili, že máte vyše 20. A čo plánujete do budúcna? Do budúcna
pre nás je úplne teraz taký, že takáto priorita mať zmesi, lebo to naozaj od nás aj zákazníci pýtajú, aj nám píšu, že kedy už tie zmesi budú. Ono to nie je také jednoduché, ako to možno vyzerá. Proste tú zmes spraviť, aby aj ladila spolu, aby mala aj dané vlastnosti a tak ďalej. Aby aj voňala, lebo môže byť niečo fajn a potom vlastne pri tých zmesiach ľudia aj očakávajú, že to bude aj dobre voňať. Čiže toto je teraz taká naša výzva a taký ten náš ďalší point, že kde sa chceme posunúť. Potom by sme chceli ako keby ukázať cestu aj ľuďom, ktorí napríklad nie sú úplne otvorení esenciálnym olejom a ukázať im, že vlastne tieto produkty sa dajú využívať aj úplne inak, napríklad ako neviem, v sprchovom geli alebo v čistiacich prostriedkoch, na takých tých ekologických bázach. Čiže naozaj, ak niekto nie je úplne otvorený tomu, že sa bude natierať týmito esenciálnymi olejmi alebo že si bude vyrábať niekde, lebo máme aj veľa zákazníkov, ktorí si sami vyrábajú vlastne prírodnú kozmetiku a používajú tam ako základ vlastne tým, že máme zatiaľ tieto jednodruhové esenciálne oleje, tak vlastne ich tam používajú ako nejakú doplnkovú zložku, napríklad na tú vôňu alebo na tú podporu tých vlastností, ktoré chcú, aby ten produkt mal. Čiže naozaj možno sprístupniť to aj takým tým ľuďom, ktorí sú nie úplne tomu otvorení, ale hľadajú takúto prírodnejšiu cestu, napríklad presne tých sprcháčov alebo šampónov alebo takýchto záležitostí, čiže to je taký ďalší taká nejaká ďalšia vízia, že proste sa možno niekam posúdiť týmto smerom. A potom vlastne sú nosné oleje. Sú vlastne oleje presne takéto, že mandľový olej, to je úplne, že super pre deti a má to naozaj v tejto organickej kvalite a takéto záležitosti. Čiže teraz vlastne na prelome septembra, oktobra budeme spúšťať do predaja bambucké maslo. A toto bambucké maslo, som z neho úplne nadšená, lebo je fakt veľmi, veľmi príjemné, je nerafinované, takže naozaj nie je zbavené že ničoho. Je ručne zbierané v Ghane a keď som ho testovala, tak som bola naozaj milo prekvapená, že je to fakt, že som s tým spokojná a má úžasnú orieškovú vôňu. Čiže toto bude takým tým ďalším produktom, ktorý bude v ponuke. Tak to sa veľmi tešíme, znie to super. A že vlastne za každým produktom, ktorý prinášate, je veľa testovania, hľadania, skúšania. Skúšania, výroba etikety, výroba naozaj legislatívne záležitosti, naozaj to není len tak, že proste si niečo vytvoríš, preto je toho dosť, no. Je toho dosť, ale zase nás to baví, čiže je to niečo, v čom vidíme zmysel a tým pádom to robíš s radosťou. To je krásny message. Super, ďakujem. Tak môžeme vlastne sa pomaly dostať ku koncu, aby sme to nenaťahovali. A ešte by sa dalo podľa mňa o tom veľa rozprávať, o tom, ako si vybrať ešte tie oleje, aké ďalšie vlastnosti majú. Možno by sme niekedy mohli prejsť aspoň niektoré veci k jednotlivým olejom, ty sa vlastne niektoré načrtla, ako vlastne fungujú. To určite bude ľudí viac zaujímať, aj nás sa často na to pýtajú, na jednotlivé vlastne tie témy a použitia, takže by sme možno mohli prejsť, že keď budeme mať zase nejaké ďalšie novinky, na ktoré sa veľmi tešíme, takže budeme radi, keď si ešte opäť nájdeš čas na nás, prídeš. Takže ja ti ďakujem, Jani, za dnešný rozhovor. A veríme, že olejčeky Pura a ďalšie teda produkty, nosné oleje, tie do nosa, ale tie základné, ktoré treba vlastne k riedeniu práve tej koncentrácie, keďže máte také kvalitné, silné organické oleje, tak treba na to dávať pozor. A čo skoro prídu a verím, že ich ocenia a obľúbia si aj naši poslucháči. Tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A verím, že sa ešte niekedy budeme mať možnosť porozprávať o nejakých esenciálnych olejoch konkrétne. Ďakujem. Budem sa tešiť. Ahoj. Ahojte.